Módne trendy sa menia a miešajú tak rýchlo, že človek už nevie, čo je in a čo out. Nasledujúce módne hity si ale isto pamätáte, sú totiž najhoršie v histórii. Začiatkom nového tisícročia prišiel trend nápisov na teplákoch, konkrétne na zadku. Napríklad Juicy ako šťavnatý, akože zadok. Alebo názvy rôznych farieb, zrejme pre farboslepých, aby bolo jasné, o akú farbu ide. Aj keď tu sa úplne netrafili. Boli aj pokusy o vtip, ale niekedy ten vtip bol taký zlý, až bol vtipný. V 80. rokoch a u nás v 90. prepuklo šialenstvo šušťakových súprav. Tento športový odev však začali nosiť ľudia aj mimo športovania. Kto nemal šušťakovú súpravu, nebol in. Tento módny kúsok sa však po rokoch stal vhodným oblečením akurát tak na retro karneval. Vďaka za to. V 70. rokoch boli v trende košele s veľkými goliermi. Nemožno uprieť snahu o originálnosť, ale nevyzeralo to úplne najlepšie na každom. Volali to aj disco golier a propagátori boli hlavne umelci. Ku nám trend prišiel o pár rokov neskôr, ale silno sa uchytil. Trend padnutých nohavíc vznikol asi pre nedostatok opaskov na trhu. Absolútne nepraktický spôsob nosenia nohavíc sa rozšíril najmä medzi repermi. Platilo pravidlo, čím nižšie, tým lepšie. Vytrčajúce trenky boli znakom toho, že to nosíte správne. Skutočný pôvod tohto trendu je vraj vo väznici, kedy väzni dostávali veľké nohavice a tie im padali. A to bolo cool. 70. roky priniesli aj mužský overall, v ktorom muži vyzerali ako z cirkusu. Netreba si to mýliť ale s montérkami, tie mali aspoň ochrannú funkciu. Pri mužských overalloch išlo o módu a keď k nim pridali rôzne vzory, volániky či zvoncové nohavice, katastrofa bola dokonaná. Tento módny výstrelok našťastie trval iba chvíľu a viac sa už nevrátil. To bolo 5 najhorších módnych trendov. Kúsne sa obliec a nepodľahnuť šialeným trendom dá niekedy námahu, ale ruku na srdce. Každý sme sa raz obliekli do niečoho, čo pripomínalo karnevalový kostým. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.